zdravím každého tohto videa a mám takú jednu správu pre každého, kto pozerá môj kanál a chcem, aby ste túto akože správu alebo message zobrali veľmi seriózne, OK? Pretože idem rozprávať o jednej veľmi dôležité veci a tá dôležitá vec je to, že treba si vážiť, aké máme my, mladí, dneska možnosti, OK? A čo chcem povedať v tomto zmysle je to, že reálne vám prisahám a viem vám garantovať, že absolútne každý človek, ktorý toto teraz video pozerá, aj ženy, to je insane, keď teraz poviem, hej, ale každý jeden človek, čo toto pozerá, vie zarobiť peniaze na internete a vie si spraviť proste nejakým spôsobom príjem a vlastný život bez toho, aby chodil do roboty, OK? OK, vie, každý jeden z vás vie. Každý jeden z vás vie. Toto nie je absolútne žiadna nejakým spôsobom výhovorka. Každý jeden z vás toto vie, OK? Každý z vás to vie. A čo chcem povedať týmto je, že treba si to vážiť, ale treba si to vážiť v takom zmysle, že lebo ja veľa vidím, že ľuďom sa nechce pracovať a sú leniví. Dajme tomu, že si sa zobudil, hej, je streda ráno, si sa zobudil ráno, hej, a nechce sa ti a máš nejaký online business nápad, alebo máš aj proste niečo, už máš rozbehnuté a proste sa ti nechce, OK, a si taký, že lenivý a vonku prší, hej, a nechce sa ti, ok, dajme tomu, že toto si ty. Ale tu si treba uvedomiť a každému mladému človeku toto hovorím, tu si treba uvedomiť, že ty, keď máš možnosť na niečom vlastnom pracovať, pracuj, pretože keď na tom pracovať nebudeš, tak čo sa stane? Stane sa to, že nezarobíš peniaze, lebo na tom pracovať nebudeš, ok? A jednak sa stane to, na tom pracovať nebudeš, nezarobíš na to peniaze a budeš musieť proste pracovať pre niekoho iného. Rozumieš, čo chcem povedať? Čiže scenário je, že tak či tak budeš musieť pracovať pre niekoho. Tak či tak. To je scenário, ktoré proste je pravdivé a tak či tak budeš musieť proste pracovať pre niekoho iného, OK? Čiže jaký zmysel podľa teba dáva, OK, že keď ty máš nejaký vlastný biznis a ešte to ani nezarába, alebo zarobil si pár tisíc dolárov a strašne ti nechce a nevládeš a nemáš tú energiu, tak jak si vôbec dovolíš nemať tú energiu? To si nemôžeš ani dovoliť, lebo výsledok je ten istý. Tak či tak budeš musieť pracovať buď pre niekoho iného alebo pre seba. Tak či tak toto sa nemení. Budeš musieť chodiť do roboty niekde a budeš musieť pracovať, OK? Jak idiot, OK? A takisto budeš musieť pracovať jak idiot, keď budeš pracovať pre seba. Takisto. OK? Takže ja nechápem, keď nejakí mladí typci proste, čo vidím, že majú možnosť, vedia, pohybujú sa v tých komunitách, majú možnosť zarobiť peniaze, OK? A majú možnosť pracovať proste, OK? A proste on to odflákne, že proste, že ja neviem proste, že je tam s nejakými nezmyselnými kamarátmi vonku, OK? Čo nemá žiadny biznis tam s nimi byť, OK? Robí úplne kokotiny. Hej, namiesto toho, aby pracoval a robil si svoje povinnosti, aby bol profesionál, OK? Vieš čo myslím? Kebyže toto, ma to troška zaráža, hej, lebo proste, že, lebo výsledok, keď sa povieš matematicky na tú rovnicu, výsledok je ten istý, OK? Výsledok je ten istý, OK? Budeš musieť pracovať, či pre seba, alebo pre nikoho iného. Budeš musieť pracovať tak, či tak. Táto konštanta sa nemení, OK? Budeš musieť pracovať, OK? Takže, čo to znamená, keď budeš musieť pracovať? Znamená to, že radšej, keď si teraz mladý, tak pracuj, aj keď je to nudné, aj keď ťa to nebaví, ale máš nejaký online business model, máš nejakú príležitosť zarobiť peniaze, spraviť si nejaký príjem, hej, nejaké savings a tak ďalej, tak to správ, OK? Pracuj. Vyjeb sa na to, proste pracuj, 15 hodín denne, je to nudné, je to absolútna pičovina, nudná je, ale pracuj, OK? Neflákaj to, lebo to budeš strašne ľutovať. Strašne ľutovať to budeš, hej? Strašne ľutovať. Neflákaj to, treba proste pracovať. Ale ja toto hovorím z vlastnej skúsenosti, OK? Ja toto hovorím proste z vlastnej skúsenosti a lebo tiež proste, keď sa na to pozriem, že keď som bol mladší a mal som akože možnosť zarobiť, tak tiež som proste sa na to povedal späť, že to som mal viac proste sa snažiť. Rozumieš, čo chcem, že mal som sa snažiť viac proste a nesnažil som sa viac, OK? Takže kebyže treba si uvedomiť, keď si proste mladý muž, a mladý muž myslím každého od 15 do 35, to je mladý muž, OK? Aby ste keď ja poviem, že mladý muž, tak ja to myslím tak, že fakt, že od tých 15 do 35, to ja považujem ako za mladého muža, OK? Tak keď si mladý muž, zober tú príležitosť a pracuj. Sadni si, pracuj. Zobuď sa ráno, gym,
Pracuj, biznis, nuda, tabulky, čísla, biznis, OK? Pracuj, chod do druhého gymu, chod si zaboxovať, chod spať večer, alebo chod s nejakou čajou, dan, ale pracuj, buď aktívny, pracuj, OK? Lebo tak či tak budeš musieť pracovať, hej? Hej? A ja reálne túto správu som chcel akože dať lebo napadlo ma to proste, chcem to povedať na plné ústa, pretože si myslím, že je treba to povedať, OK? Pretože veľa ľudí si nevážia, že proste, že môžu proste, že pracovať a zarábať proste vlastné peniaze, OK, a že môžu mať úplne perfektný život, OK, a môžu mať úplne perfektný život proste úplne hneď od mladá, vlastne do konca života môžu mať absolútne perfektný život vďaka tomu, že proste len pracovali. Ale čo by bola alternatíva, keby nepracovali na svojom biznise? Alternatíva by bola to, že by pracovali na niekoho iného biznise, takže by pracovali tak či tak. Proste keď si mladý a nebudeš proste pracovať na tvojom biznise, lebo sa ti nechce, alebo nemáš motiváciu, alebo neviem, zlé počasie, alebo môj kokot, hej, proste keď na tom nebudeš pracovať denne, proste keď sa o to nebudeš proste starať, ak by sa o to starať mal, OK, tak či tak, nejakým spôsobom budeš musieť pracovať, lebo budeš broke, nebudeš mať peniaze a budeš musieť pracovať nejakým spôsobom pre niekoho iného, OK? Dáva to zmysel, OK? Čo chcem tu ešte ďalej povedať je to, že a niekto si povie, no ale ja zdedím po rodičoch, lebo neviem, že nebudem pracovať. OK, nebudeš pracovať, ale realisticky každý muž, ktorý nepracuje, je nič. Proste muž, ktorý nepracuje na svojom poslaní, na svojej misii, je nikto. Muž bez misie je nikto. Znova poviem, muž bez misie je nikto. Nie je to muž. Muž bez misie nie je absolútne nikto, OK? Muž bez misie nie je absolútne nikto. A treba si uvedomiť, že budeš musieť pracovať. Či sa ti páči, či nie, budeš musieť pracovať, OK? Toto nie je otázka, že buď alebo na 100%, na 1000% ty vo svojom živote budeš ako muž musieť pracovať väčšinu tvojho života. Budeš mať nejakú rutinu a budeš na niečom pracovať, OK? Takže prečo proste, keď máš si mladý, máš možno všetky tieto online biznisy, vidíš mňa, vidíš iných, proste otvoríš Instagram Reels, tam všetci proste, hej, lietajú Dubai, neviem čo, cestujú, zarábajú peniaze, majú online biznisy, OK? Tak prečo keď toto vidíš, tak proste, jak nemôžeš pracovať proste? Ja podnikám už akože 5 rokov, hej, a ja nejakým spôsobom pracujem proste. To nie je jednoduché a nikdy to nebude jednoduché, hej. Vždycky proste budeš mať problémy a tak ďalej, ja vždycky znázorňujem a hovorím, ale prosím ťa, pracuj, lebo tak či tak budeš musieť pracovať, chápeš? Tak už keď ten čas aj tak budeš musieť stráviť niečím, tak ho stráv tým, že budeš pracovať, keď si mladý, keď máš možnosť vybudovať život pre seba, OK? Treba si to uvedomiť, je to podstatné. A veľa ľudí si toto neuvedomuje. Toto video bol neskutočný jeping môj, akože, že som jepoval o tom, ale pointu si z toho zoberte následovnú a veľmi jednoduchú pointu si z toho zoberte. A tá pointa znie následovne. Pracuj, keď si mladý, na svojom biznise, na svojich snoch, na svojich cieľoch a tak ďalej, lebo tak či tak, keď už má 37, budeš musieť niekde pracovať. To ťa neminie. Tak či tak. Tak prosím ťa, keď už pracuješ, tak pracuj na niečom, OK, pracuj na niečom, čo môže byť tvoje vlastné, OK? To je celé, o čom je toto video, takže dúfam, že ste si toto video užili a proste je to taká správa, taká message, také poslanie, ktoré proste som chcel z seba dať vonku, pretože cítim, že veľa z vás proste míňa ten potenciál, že OK, veľa z vás, ale takto a znova hovorím, treba si užívať život, treba mať skúsenosti, treba so ženami vedieť, treba cvičiť, všetko toto je áno. Ale to nie je nejakým spôsobom výhovorka, že ty teraz, že ja idem večer na rande s čajou so ženou, takže ja dneska do piči nebudem nič robiť. To čo je? Nie. To vôbec. To rande s čajou, to je len nejaká miniatúrna vec na konci dňa, OK? Čo stala pomaly omylom, hej? Ale ty musíš proste nejakým spôsobom veľmi dobre vedieť, OK? Takže vedieť to, že máš 12 až 14, 15, 16 hodín
pracovného času, ktorý je nevyužitý. Asi mladý, máš energiu, takže máš ten čas na to, takže sa na to nevyjeb proste. Nepoužívaj ako výhovorku to, že ja poviem, že treba cvičiť a treba byť proste muž charakteru a treba mať veľké spektrum akože nejakým spôsobom zručnosti ako muž. To je všetko pravda, OK? To je všetko pravda, ale nepoužívaj toto teraz, že ja nebudeš pracovať, OK? Takže prosím vás, vidím veľa mladých mužov, ktorí proste vedia, že môžu robiť taký biznis model, toto môžu robiť, toto môžu začať, môžu neviem čo a proste nerobia to, OK? A toto ma štve, takže preto som chcel povedať túto správu. Takže, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, zanechajte koment, čo si o tomto myslíte. Bolo také chaotické video, trochu áno, uznávam, ale chcel som proste, napadlo ma to v hlave, že tak či tak budeš musieť pracovať v tvojom živote, takže je lepšie pracovať, keď si mladý pre seba, lebo aj tak budeš musieť pracovať pre niekoho iného potom, OK, dobre, whatever. Takže tak, ak sa vám toto video páčilo, like, koment, čo si o tom myslíte. V popise aj v pinutom komentári je môj telegramový kanál, ktorý je zadarmo a je najlepší telegramový kanál v celom Československu pre mladých mužov. Takže tak, no a dúfam, že sa vám toto video páčilo, takže toto som chcel povedať a vidíme sa pri ďalšom videu.